Trochu nechápem tomu e-mailu, čo ste mi tam vlastne písal, že neviete vygenerovať, pretože idete normálne na stránky, máte napríklad nehnuteľnosť 1, kliknete na upraviť a tu hore som písal, že normálne napíšete názov nehnuteľnosti, tu kliknete na upraviť, toto vymažete a automaticky, keď tu nadám napríklad, že nehnuteľnosť 4 a kliknem na OK, tak sa dá nehnuteľnosť 4. Ale keďže je tam prepojenie toho linku, tak tam nechám nehnuteľnosť 1 to, čo bolo. Čiže nič zložité, hej, robíte to takisto, tu nachytíte tento odkaz, dáte kopírovať adresu a môžete ju dopísať, kde chcete, hej. Vidíte, co to je, lebo jednoducho, keď to takto máte urobené, dáte aktualizovať, to je všetko, je to takisto, sa to správa ako predtým. A keď chcete tú danú nehnuteľnosť editovať, tak odtiaľ to len kliknete buď na link, alebo stavať na fronte. A to je vlastne ten frontend editor, čo sa vám zapne, ten vizuálny editor, kde si meníte danú nehnuteľnosť. Hej, toto čo máte. Čiže nič ťažké. Alebo máte hotové, tu na toto dáte ukončiť Visual Builder. A tu jednoducho skopírujete ten link daný, ctrl, idete napríklad do bity. Hej, dáte povoliť Visual Builder. Kliknete tu na koliesko, odkaz a zmeníte to. Hej, skopírujete tam to, čo ste si kopírovali ako CTRL-C. Tu som vám povedal, že nedávate toto, aby ste to nemali takto predelené, ako to robí Ladislav Šosták, ale dá sa urobiť to, že celú sekciu, aby ste tam aj tie medzery, hej. Celú sekciu viete skopírovať tu. Skopíruje sa vám to takto. Čiže toto by ste dali preč. A mali by ste medzeru, hej. Ale tak môžete si to nehať aj takto, ako to máte, je to na vás. Máte hotovo, dáte uložiť, to je všetko vlastne. A čo sa týka ešte týchto, vlastne dáte ukončiť Visual Builder. Čo sa týka ešte hlavnej úvodnej stránky, tak tu ste sa spýtal niečo na toto, tak tu na vlastne, toto tu nemusíte mať tie najnovšie ponuky. Ja som to tam dal len, aby to bolo niečím lukratívnejšie tá web stránka. Hej, ako som vymyslel Ladislavovi Šostákovi, tak som to vymyslel aj vám. Keď to tu mať nechcete, jednoducho si to vymažte a nemusíte to tam mať. Hej. Je to len niečo, kde budete sami doplňať zase nové a nové nehnuteľnosti. Je to len pre oko toho návštevníka. Takže to je všetko.